Art Dialog. Rozhovory o umení. Ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli podcastu Art Dialog so mnou Robertom Pospišom a Martinom Silajom. Ahojte. A našim dnešným hosťom je náš kamarát, filmár a výtvarník Andrej Kolenčík. Ahoj. Ahojte. Pamätáš si dobrú radu, čo si dostal v rámci umenia ako takého? Dobrú radu? A ako od niekoho konkrétneho? Vieš, alebo... môže to byť aj niekto úplne nekonkrétny. Až hraničiaci s duchom. Tak určite človek dostal veľmi veľa dobrých rád. Ale ako... Ťažko si zapamätať niečo také úplne že konkrétne, že či môžeš definovať, lebo tak stále vlastne sa snažíš, keď niečo robíš, tak posúvať sa ďalej a zisťovať si nové a nové informácie, takže neviem, či mi niečo takéto utkvelo. A... Pamätáš si zlú radu? Zlú radu? Od niekoho konkrétneho tentokrát, ne? Neviem, nepamätám. Čiže ty v podstate zabúdaš dobré aj zlé rady. Áno, netreba áno, ti vôbec ja radiť. Ja by som ti chcel poradiť, Andrej, teraz posledne. No. Krátkodobú pamäť, vieš. Myslíš si, že máš krátkodobú pamäť? Nie. Musíš mať dobrú. Ako napríklad v rámci toho filmu, tak veľmi sa mi, akože taká jedna vec, čo mi utkvela, tak to povedal Miloš Forman. Uh-huh. Už neviem pri akej príležitosti, ale vlastne povedal, že keď natáčajú a pozerá sa na hercov, takže on im musí veriť. A že musia ho o tom presvedčiť, že to, čo hovoria, tak hovoria naozaj a že to nie je proste memorované, čítané alebo proste nejakým spôsobom, že ten herecký výkon je presvedčivý a to bola taká vec, čo mi napríklad utkvela, že toto je podľa mňa akoby dôležité, že pri tom vedení tých hercov alebo pri tom samotnom výsledku tej nejakej filmovej režie. Máš to tak akože aj pri iných veciach, že keď sa do niečoho pustíš, musíš tomu veriť predtým, alebo je to tak, že sa necháš aj prekvapiť? Niekedy sa necháme prekvapiť, ale snažím sa dávať na inštinkt, že či do niečoho ísť alebo neísť, alebo tak. Samozrejme, nevždy to vyjde úplne ideálne, lebo tak to závisí od mnohých okolností. Ale akože asi tak nejak. No. A si ten typ tvorcu, ktorý potrebuje stále niečo robiť, alebo si taký, že si povieš, že dávaš si pauzu, alebo si v podstate stále v nejakom procese? Potrebujem stále niečo robiť. Je to také, že aj keď človek napríklad nepracuje, že dáš si teda ten deň voľna alebo nejakú takú psychohygienu, tak počase minimálne človek nad tými vecami začína rozmýšľať a čiže tiež je to také, že neviem, či sa dá úplne, že 100% vypnúť. A skúšal si to? Vieš čo, že skúšal si to nejak cieľene? Nemal som na to čas, ale akože že keď sa bavíme o nejakom časovom rozpätí, vieš, že čo to znamená, že vypnúť na mesiac alebo na týždeň? No ty si povedal deň, alebo... ty si si dal ten luxus, keď si dáš, všetci čakali, že mesiac voľno, ty povieš deň. Keď si dáš deň voľna, tak to je... Ale treba to, ako treba si dať to voľno, lebo človek to potrebuje aj kvôli odstupu, aj kvôli načerpaniu nejakých síl, že... Mal si pocit niekedy, že si pri nejakom vyhorení blízko? Určite, samozrejme. Že ako vnímam napríklad ten vek od možno tých 20 do 30 niečo rokov, tak človek išiel naozaj, že viac než napríklad teraz, keď po 30-ke. Chcel si povedať, že po 30-ke to vlastne ide do toho do takého zádumčivého, tichého mlčania. Už začínaš viac rozmýšľať nad tým, že keď o 4 ráno, vlastne už nie v noci, ráno sedíš za počítačom, a už je to také, že tak začneš rozmýšľať, že či to má takto byť, alebo nie, vieš. Ale drží ťa to stále, baví ťa to, čo robíš. Áno, baví ma to a snažím sa ale prejsť na taký ten režim, že cez týždeň pracujem a cez víkend si sa snažím oddychnúť. Ale samozrejme nejde to vždy, lebo niekedy je to proste tak naplánované. Preto sú to už 2 dní víkend, vieš, keďže je to samé dní. Hej, ale niekedy proste musíš pracovať aj cez víkendy a potom si môžeš možno cez týždeň urobiť taký pol deň voľná. V tomto termíne. Tým, že si výtvarník a robíš aj s ilustráciami, ťaha ťa to viacej k animovanej tvorbe alebo k hranému filmu?
si tvorca aj videoklipov. Kde cíti, že máš takú domenu? Áno, no v tomto som taký ťažko možno uchopiteľný, lebo mňa vlastne tie veci bavia všetky a viem, že je to možno taký neštandardný pohľad, ale zase viem, že existujú ľudia, čo to dávajú tiež podobne. Ja som vlastne, ja pochádzam z výtvarníckej rodiny, takže nejak to výtvarné umenie vždy tak prirodzene u nás bolo. Ja som to nebral ani za niečo špeciálne. To proste v čom vyrastáš od detstva a bereš to ako úplný normál. A ten film ma začal fascinovať niekedy na základnej škole a vždy som chcel robiť filmy a vlastne aj tie prvé filmy boli hrané. To boli ešte, čo sme natáčali na základnej škole ako deti. No a potom vlastne som šiel na animovanú tvorbu na VŠMU, kde bolo to spojenie toho vlastne filmu a toho výtvarna. A teraz je to také, že si to dávkujem presne, že robím hraný film, robím dokumentárny, robím ešte stále aj tú animáciu, aj keď film som už dosť dlho neurobil. A máš to nejako časovo zadefinované, že si povieš, že jeden hraný film by som chcel urobiť ročne, jeden videoklip na hudbu, nie. Alebo... A potom deň voľno. Nie je to takto zadefinované, lebo ono sa to ani nedá úplne. Je to proste, ako to príde, alebo ako trvá aj ten samotný vývoj tých vecí. Ono, ja už dokonca vlastne tie animované veci ani neanimujem, že ja už iba režírujem, že spolupracujem s animátormi, ktorí vlastne robia tú animáciu. A mám aj veľa vecí tak, že sa snažím ako keby zaoberať najviac tou kreatívou. Niektoré veci už ako keby robím v spolupráci aj s inými. Aj kreatívne, ale aj tak, že napríklad presne už niekoho zavolám na tú spoluprácu a on dajme tomu sa venuje tej nejakej technickej zložke. A máš aj nejaké konkrétne kritéria, keď ťa niekto osloví, ktoré musí spĺňať na to, aby si sa tým začal zaoberať? To nemôže povedať, lebo to je poľa mňa niečo hrozne temné. Musí byť vysoký minimálne 183 cm. Áno, áno, určite musí spĺňať všetky. Strašne rýchlo musí bežať a vieš vyskočiť aspoň metať. A mal by mať minimálny smysel pre humor. To je fajn. Tu si to zosamelý človek na Slovensku. Ale máš ty ten koncept, že si začal tak klasicky, že robil si všetko a teraz robíš iba niečo. Tak funguješ teraz? Že si začínal, keď možno v tej, čo si hovoril, tej hranici 20-40, keď všetci lietajú jak motorové myši a potom po tej 30-ke to prišlo, že si to tak začal ako rozdeľovať? Ako, áno, tak sú veci, ktoré robí človek viac, že on, napríklad ten film, tak on veľmi dlho trvá, kým sa spraví, čiže od toho písania scenáru, vývoja, zháňania financií, čiže je to taký ako keby beh na dlhú trať, takže to človek môže robiť aj roky, de facto. Tie všetky filmy na Slovensku vznikajú naozaj že niekoľko rokov, že on sa možno povie, že ten film bol natočený za 15, 20 alebo za 30 dní, ale to je len ten samotný čas, kedy sa priamo natáča na placi, ale celá tá príprava a aj potom aj tá postprodukcia, tak to môže naozaj všetko dokopy trvať niekoľko rokov. Ja sa teraz vlastne asi venujem tým filmom najviac a popri tom a ilustrácii, že to je niečo také, že čo ma baví a čo je vlastne pre mňa také, že medzi tým všetkým, že je to stále ako keby niečo to výtvarné, čo mám, že čo ma baví a že ako keby takto je to nejak nakombinované. Aj ten príjem teda, hej, že človek robí aj veci, ktoré ako kebyže robíš z presvedčenia, že dajme tomu tvoje vlastné veci a potom máš tie, čo ťa ako keby nejakým spôsobom živia. Tak verím, že túto vec si robil aj z presvedčenia. Spoločne sme vlastne spojení projektom Balady. Ty si tam robil klip na skladbu V tom šírom poli. Tak tu si teraz pustíme. Thank you.
Gdzieś pewnie stoi w tom sirom pole. Kryś pewnie stoi pod mimi lat prisad. Ja idę do wojny pod mimi lat prisad. Ja idę do wojny. Ona si klakla od prisahala. Ona si klakla od prisahala. Išiel milý na tú vojnu, ona sa vydala. Išiel milý na tú vojnu, ona sa vydala. Chcem sa ťa spýtať, máš ty nejaké rituály, keď sa púšťaš do niečoho? Rozumieš, že máš niečo také, že toto musím spraviť, toto? Si človek rituálov alebo ne? Podľa mňa ja mám, nemám, ale mám systém. Uh-huh. Že musím si to rozplanovať, aby som stihol tú vec urobiť za daný čas.
s týmto viem, že možno niekto má problém, že to nestihne proste spraviť. A môže za to stať aj mne, aj sa to stalo, len vtedy vlastne to treba akoby včas odkomunikovať, že potrebujeme ešte čas na to dokončenie, dorobenie tých vecí a tak. Snažím sa to tak rozplanovať, aby sa to vždy za ten čas stihlo. Je ten systém podľa teba dôležitý v tejto kultúrnej sfére? Rozumieš, že mať nejaké zariadenie? Lebo hovoril si, že sa to stáva ľuďom často, však poznáme to všetci, že vlastne niečo nestíhaš. Je to dôležité, že nájsť si ho, alebo si ho nejak, určite si ho nejak aj profiloval tými rokmi? No, ono to je vlastne takzvaný ten deadline, že kedy musíš niečo dokončiť alebo rozdať, tak on môže fungovať vlastne dvojsečne, že pre niekoho je to práve to, že sa vie nabudiť a vie podať ako keby ten najlepší výkon možno, že tesne predtým, alebo teda, že keď už sa blíži hodina H, že musíš to dať a niekto sa vlastne zasekne. A je to ťažké a je to podľa mňa dosť individuálna vec a každý sa podľa mňa zasekne vždy, že to sa stane, alebo že každá vec ti nevíde tak, ako keby si chcel. A jedno, že či do toho investuješ 2 týždne práce alebo 2 roky, že teraz si sa zasekol ty, keď áno, si to samozrejme odpadal. Som to videl, že vyšlo to dá. Ty spolupracuješ aj s mladou generáciou tvorcov a robíš aj so staršími? Jak to máš ty rozdelené? Keby sa tak niekto pozrel, že Kolenčík ten robí iba so starými alebo robí iba s mladými. Kde si ty? Ale kto sú starí? Všetci vieme, kto sú tí starí. Netvár sa. Netvár sa, že nevieš, kto sú. Však nebudeme ich teraz menovať, ale si vieš, čo myslím? Ako pre mňa vek nie je prekažka, že lebo naozaj tak poznám aj starších ľudí, čo majú takzvané to mladé zmýšľanie stále. Mm-hmm. Ja sa vždy snažím dať do titulkov alebo teda do nejakých tých kredit, že keď sa urobí niečo, tak vždy vypísať všetkých ľudí, ktorí spolupracovali na tom. Takže no, však to sa to samozrejme nepýtame, to nepochybujem o tom, že ich vypísať. Tam si môžeš odkontrolovať, vieš, ich vek vygoogliť a podobne. Takže všetci poslucháči po tomto podcast ste idú kontrolovať titulky. A keď si autorom vlastného diela, jak si spomínal, že napíšeš si svoj scenár, zohľadňuješ pri tom nejako aj toho diváka, alebo nejaký taký ten komerčný potenciál, ktorý to má, alebo na to na začiatku vôbec nemyslíš, keď si vyberáš nejakú tému svoju? To samozrejme opäť závisí trochu, že čo človek robí, lebo máš takzvané také tie užitkové veci, že napríklad v rámci tej ilustrácie robím aj ten dizajn, ešte a to je tiež de facto užitková vec. Pri filme sa to tiež dá svojím spôsobom definovať, že máš niečo, čo by malo byť divackejšie alebo. Ja sa snažím ako keby, keď mám nejaké že zadanie zvonka, s ktorým som napríklad neprišiel ja, tak sa tam snažím nájsť tu nejaké takéto zalúbenie pre mňa, že čo ma na tom baví, čo ma na tom zaujíma a skúsiť to spracovať nejak po svojom. No a v tých voľných veciach, tak tam si myslím, že človek na to nemyslí. No. Aj, teda ja na to nemyslím, aj keď mnohí takí tí filmoví producenti alebo tvorcovia, tak tí, ale tí majú vlastne cieľ, že má napríklad čo najviac divákov, čo najkomerčnejší film a tak. No. Ale zase aj tie festivalové filmy, tie tiež môžu byť svojím spôsobom kalkul. Rozumieme. Kalkul, kalkulačka. A si ten tvorca, ktorý pozerá, čo sa deje okolo teba, že sleduješ tie ostatné filmy, že nehávaš sa tým inšpirovať, alebo si dáš na to pozor, že aby si od niekaď ďalej niečo nezobral? Ja pozerám filmy veľa, mám to rád ako to médium, čiže mňa to baví. Nemyslím si, že to je také, že by ťa to deformovalo v tom zmysle, že teraz nemôžeš niečo robiť, lebo si videl niečo iné, lebo tak človek si vždy vie ako keby nejak tým spôsobom nájsť tú svoju cestu a ono je to už aj tak, že sa hovorí, že v tom umení už vlastne všetko bolo, že už recyklujeme, už sa vraciame a už vlastne sa robia ako keby remixy toho, čo bolo, ale aj ten remix vlastne môže byť niečím novým. Čo si videl posledné dobre takéto? To je jedno, či to je staré, či to je nové. Máš teraz niečo také, že ťa to naozaj chytilo? Vieš, teraz som videl naposledy taký austrálsky film, volá sa Bad Boy Bobby. Je to asi z 93. A predtým som to, neviem, sa mi to nejak vyhýbalo, nevidel som to a to je také, že dosť zaujímavý film.
Čiže odporúčaš? Odporúčam. A my odporúčame ďalšiu skladbu, bude to Vyletela duša z tela, tiež z albumu Balady. Vyletela duša z tela, žiadne nevie, kam letela, žiadne nevie, kam letela. Vyletela duša z tela, máš ty pocit, že čím si starší, ide to ľahšie, alebo to ide ťažšie? Teraz si presne odpovedal. Fú, znamená, že je to veľmi ľahúčko. To neviem, lebo nemyslím si, že je to v každom, akože keď je človek mladší, tak sa tak vrhne do tých vecí, možno bez hlavy a bez rozmyslu, ale dokáže vtedy možno aj vďaka tomu urobiť niečo, proste také, že čo potom v priebehu procesu oľutuje, ale potom keď to vznikne, tak je rád, že to celé absolvoval. Ale neviem, myslím si, že stále mám ako keby toto, že ma to tak drží. Hej. Ty hej. Si povedal v úvode, že moc tie rady, že si nepamätáš ani dobré, ani zlé, ale možno keby si sebe poradil, vieš, v tom procese, čo by si si povedal, že na toto si daj pozor. Je tam také niečo, na čo si, dajme tomu, dlho narážal? Že keby si o tom vedel, tak by to možno bolo lepšie podchytené? No, človek spraví milión chýb v rámci tej tvorby, alebo ako keby za tie roky, že tam dôležité je, že či cítiš ty, že či sa akože nejakým spôsobom posúvaš alebo nie, alebo že keď si spätne pozrieš tie veci, tak väčšinou tam vidíš milión chýb alebo veci, ktoré by už človek urobil inak. A pozeraš svoje staré veci spätne? Nie často, ale napríklad ja to vidím, že už napríklad tá stará vec je pre mňa už aj mesiac, keď je stará tá vec. Čiže už aj to berieš ako starú vec a už vtedy to tak môže byť, že a hovoríš si, že nehovoríš si, že mohol som to urobiť lepšie. Máš to takto, že je? Otravuje ťa to, alebo ťa to poteší? Keď do toho dáš tú energiu, že 100% a že lepšie si to nevedel v daný moment dať, tak je to také, že skôr sa pozeráš dopredu, do budúcnosti. Že aby tá ďalšia vec, aby tam sa človek nejak poučil alebo niečo. A máš niečo také, čo by si chcel strašne spraviť ešte teraz niekedy? Že je to taký možno veľký projekt, náročný, ale máš niečo, čo si nesieš v hlave? Asi nie. Asi nie je jeden výborný názov filmu. My sme sa tak dávnejšie rozprávali, myslím, že no bolo to už dosť dávno, ty si tuším vtedy mal... To sme boli ešte malí. Do zahraničia, že myslím, že do Ameriky, do Ameriky spomínal, že ideš už na pár mesiacov. V Amerike v rámci štúdia. Som bol, myslím, 3 týždne najdlhšie, takže... A to bolo v rámci štúdia? Alebo to bolo... bol taký rezidenčný pobyt. A prinieslo ti to niečo? Akože považuješ tú cestu, že ísť mimo tohto prostredia za dôležitú v tejto oblasti, v ktorej... Jasné, určite. Ako bol som aj inde, ja som strašne rád cestoval ešte pred koronou. Mm-hmm.
A ako toto určite, že je dôležité, že nejakým spôsobom tá konfrontácia, alebo teda vyskúšať si žiť aj inde, v inej krajine. A 2 mesiace som bol, tuším, v Brazílii. Tam to bolo tiež dobrá divočina. Ale no, ako toto by mohlo byť možno ešte zaujímavé, že z takého spätného pohľadu, že odísť do zahraničia, že čo už teraz akože je pre človeka ťažké, keď má tu nejaké väzby alebo život alebo prácu, takže toto by ma možno ešte zaujímalo, že ako by sa to vyvíjalo, že keby som napríklad odešiel niekam do zahraničia v istom veku. Ale stále môže podariť. Môže, jasné, ale není to niečo. Nikto o tom ešte nevie, že to chystáš. Možno budeme musieť, vieš. Aha, na toto sa spoliehaš, áno. Možno z nás budú migranti, vieš, slovenskí, že všetci z Brazílie, všetci z Brazílie. Opustiť tento priestor a presunúť sa niekam inám. To som chcel nadviazať, že tento priestor, keď sa bavíme o zahraničí, máš niečo, čo ťa v rámci tej slovenskej kultúrnej scény, že naozaj dlhodobo hnevá? Že si povieš, že bože, že toto keby sa tu zmenil, bolo by to dosť lepšie. Máš niečo také? Hnevá, ako je to ten stav možno, že keď si zoberieme národ, je nás 5,5 milióna, takže keď reálne si zoberieš, koľko ľudí sa naozaj zaujíma o kultúru, tak podľa mňa ich je strašne málo. Že ja neviem, koľko to reálne číslo je, ale aj keby to bolo, neviem, koľko je to, 10 tisíc, 20 tisíc ľudí, možno 30 tisíc, milión to nie je určite. Podľa mňa to nie je ani 300 tisíc ľudí, ktorí by ako keby sa zaujímali o kultúru v takomto zmysle, že by žili ten život, že ja neviem, idem do divadla, na druhý deň ja neviem, idem do kina, kúpim si knihu, ako keby, že je to nevyhnutnosť. Hej, že to umenie je pre nich vlastne nejakým spôsobom nevyhnutné v tom živote, alebo že si kúpia obraz a závesia si ho doma na stenu. Že mám pocit, že toto u nás existuje, ale že tá bublina je tak malá, že ju tvoria možno len tí umelci. Že ako keby ľudia, čo sa tomu venujú, čo to robia, čo sú s tým spätí. Teraz nemyslím len umelcov, ktorí akože robia umenie, ale môže to byť aj ľudia z kultúrnych centier, čo to prevádzkujú alebo tam pracujú ako technici, ale že to podľa mňa je takéto gro, taká tá bublinka, čo sa zaujíma o tú kultúru. Tak vážení posluchači, veríme, že po tomto podcaste kúpa knihy, lístok do kina a samozrejme niečo od Andreja Kolenčíka. Ďakujeme, že si prišiel, Andrej. Ďakujem aj ja. Ďakujem. Vznik podcastu Art Dialog z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Vyrobilo občianske združenie Art Fabrik.